Ako sa im prvý deň v škole páčil? Ako vyplýva z údajov Ústavu informácií a prognóz školstva, pokles zapísaných žiakov zaznamenal aj Bratislavský kraj. Ani nie 7100 školákov nastúpilo do 170 základných škôl, to znamená, že v tomto roku bude o 600 detí menej ako v roku predchádzajúcom. V druhom bratislavskom okrese zasadlo do školských hlavíc 1135 prvákov a v našej mestskej časti to bolo celkovo 756 žiačikov. I keď podľa štatistík počet zapísaných žiakov klesol, v základnej škole na Mierovej ulici sme našli dosť usmiatých, ale aj vystrašených prváčikov. Ahoj, ako sa voláš? Miško. Tešil si sa do školy? Áno. Na čo si sa najviac tešil? Že vedieť čítať a písať. Na spolužiakov. Ako sa vytvorila Zemegola, kopce. Ja na to, že sa tam naučím čítať, písať a tak. Ešte nevieš ani čítať, ani písať? Troška viem čítať. Ja som počula, že ste dostali dneska už úlohu. Čo máte na domácu úlohu? Obaliť zošity, podpísať, mamičky majú podpísať. Máme obaliť zošity a mama má napísať do zošitov meno a máme doniesť toaletný papier a mydlo. Ja sa volám Laura. A ty vieš písať? Nie. A na čo si sa najviac tešila v škole? Čaute chalani, vy tu tak sedíte spolu, ste spolu chceli sedieť, alebo vás tak posadili? Áno, chceli sme takto sedieť. Chceli sa poznať? Áno, A odkiaľ? lebo my bývame v takom istom baraku. On na 7. a ja na 6. Tešil sa do školy? Áno, Som počula, že ty vieš už aj čítať, je to pravda? áno. Kto ťa učil? Zúbka. Zuzka? Áno. A kto je Zuzka? Moja sestra. A pamätáš si, čo ste dostali na domácu úlohu? Áno. No čo? Obaliť zošity a ich podpísať. A Myslíš, že už aj